piči, v prvej epizóde to išlo. Čekať. Listen. Teraz je to tu. Zomriem. O chvíľku sa vidíme. Kobe. Povedal si Radovan počas... Johnny. To je jedno. Veron bola jeho posledná nádej. Skurvenír Veron. Cecka tá fejková bič. Ale keby dala trojku, ako si mal minule s Renem na chate, to by ti nevadilo. Nie. No vidíš. Nie. Dobre, kľud. Nie. Ten hajzlák som si nevšimol. Dvihni, Johnny. Johnny? Haló? Kto je tam? Rozprávač, zdravím. Johnny má vlastného rozprávača? To je mega, vieme dať nejaký barter, že ťa prezdielam, alebo... Jasné, len počkaj a pozri sa za seba. Boha, teraz čo? Pomoc! Pomožte mi! Zdravím, sused. Alebo suseda, alebo hocičo, čo to teda ste? Oh, chvála Bohu! Pomožte mi, prosím! Ale kľud! Ukľudníme sa, dobre? Mám tu taký matroš na ukľudnenie, chceš? Žiadne halušky, sľubujem. Bracho, hej! Pomôž mi, snaží sa ma zabiť hajzlák! Čo? Ale máš pekného leguana, tiež mám takého. Nie, prosím, pomôž mi!